Zapáčil sa mu kopček, tak tlačí za každým hore, spustí sa dole, vytlačí hore, spustí sa dole. Hej! Som tam vbehol. Čo? Som si neskoro všimol a som tam vbehol. No super. No poď. Môžeš. Takto? No napríklad. Super. Paráda. Ježiš. Tatino, No, ja ti budem dávať od štartovania. ale ja tam idem, pozor potom, hej. Chvíľu vydýchať. Už ma štartuje. Môžem ísť. To si chcel skúsiť? Hej. Ja radšej idem henda ďalší k mu, aby som zase nevyletel tam. No skús. Rada. Ešte raz. Super. Videl si to? Áno. Pozor. No, bam! Držkopády! Len ja som nebol za tebou zrovna zase. Ale ja som to natáčal. Budeš to mať aspoň ty natočené. A dajú ma do držkopádov, alebo nie? Neviem, Maťka, neviem. Oni tam majú veľa videí. Môžem ešte skúsiť ten šmík? No poď. No. Skoro som urobil ďalší No. držkopád. No teraz pozor, sa prekočíš na druhú stranu. Jako? Hore tlač, hore tlač. Zaber. Dobre. Opatrne. Pozor, ide psík spadne. Neboj, som ťa obíde. Alebo ťa trafi tým patikom, ahoj.
Pozor, je to blato. No, tak obíď naľavo. Paráda. Si ho vyšiel lepšie ako ja. Dobre. A dole kopec. Jedeme rýchlejo! Je to dobrý rýchlosť. Paráda. Ťuk. Zvládneš? Ťuk. Vidíš to? Čo robíš? No poď. OK. No poď. OK.